Čaute, ja som Jaras a vítam vás u ďalšieho videa a toto je moje štúdio nové na zberateľstvo S. Lenakova. Je tu veľa takýchto hračiek, ale to nevadí, pretože my hračky aj natáčame, teda ja iba, a sú tu tieto párne Funko Popy pre vás. Tak poďme si ich ukázať. Takže, ako prvú postavičku, tu mám túto postavičku kocúra v čižmách a je to špeciálna edícia. Tu môžete vidieť, Special Edition Funko. Je to zo Shreka, je to číslo 1596 a môžeme sa posunúť ďalej. Potom tu máme túto postavičku Sylvanas. Neviem, či som to dobre prečítal. A samozrejme je to z Warcraftu. Takéto dievča, takáto žena. A je to číslo 990. No a celkom sa mi páči. Ale môžeme sa posunúť naďalej, pretože tu nemáme čo riešiť. Ako ďalšieho tu mám tohoto Lich Kinga z Warcraftu. A je to z tejto Warcraft. A neviem, ale aj v minulom dieli ten Maltael, keď sme si ukazovali túto, tak som si nevšimol, že nad tým bol Warcraft. A aj tuto to je. Neviem, prečo to tak je, ale neriešime to. No a je to číslo 991 a mne sa to veľmi páči. Neviem prečo, ale ten Lich King sa mi veľmi páči. Môžeme ísť na ďalšie podľa mňa. Potom tu máme túto postavičku z Harryho Pottera. Určite každý pozná Harryho Pottera a je to samozrejme Luna Lovegood v takejto levej maske. Je to číslo 47. Tak vám toto poukazujem. Tuto sú všetky z Harryho Pottera. No a môžeme ísť ďalej. Ako ďalšie tu mám tiež z Harryho Pottera Hermionu Grangerovú, ako sa po vypití toho džúsu, neviem už ako sa volal, ale po vypití toho džúsu, toho lektvaru, sa premenila na mačku, ako keby. A mala mačaciu hlavu. A to je táto postavička. Je to číslo 77. Tu vidíme tie z Harryho Pottera ďalšie. A môžeme si ukázať kľudne ďalšiu. Ešte nech si ukážeme ďalšie postavičky, tak by som vám chcel povedať, že pri tej Hermione to nebol ani džús, ani lektvar, ale bol to samozrejme elixír. A môžeme sa presunúť na ďalšiu postavičku. Ako ďalšiu postavičku tu máme tohoto Cheshire-Cata. To som nemal hádzať. Ako ďalšiu postavičku tu máme tohoto Cheshire-Cata z Disneyovky Alice in Wonderland. A je to číslo 178. A je to taká tá mačka, ktorá môže zmiznúť. Určite poznáte tú rozprávku. Tuto sú ďalšie Funko Popy z tejto rozprávky. No a my sa môžeme posunúť na ďalšiu postavičku. Dámy a páni, máme tu poslednú postavičku a to je tento
to Kocúr v Čižmách a toto už není tá špeciálna edícia, ale je to normálna edícia. No teda vlastne nejaká